Dobrý deň, toto je oficiálne vyjadrenie psej školy k prípadu Pepsi. Možno niektorí z vás zachytili na sociálnych sieťach, že sa šíri prípad malého psíka, ktorý bol usmrtený na ceste 1. triedy medzi Dolným Kubinom a Veličnou. Tento psík ušiel nášmu trénerovi z vodítka. Po rannom venčení a krátkej prechádzke sa psík pri návrate do areálu uvoľnil z vodítka. Toto sa mohlo stať len dvomi spôsobmi. Takže s vodítkami a s obojkami je taký problém, že stačí, že tento jazyček sa trošku dostane smerom dovnútra, takéto tenké očko sa opre o jazyček a je to vonku. Druhá varianta je taká, že povolilo toto očko, čo sa bežne na obojkoch stáva, a Pepsi sa vyvliekol. Tento psík ušiel smerom do susednej firmy, kde sú sklady. A samozrejme, hneď na to, ako tam ušiel, tak sme ho išli hľadať. Keď sa tento psík odopol, tak v práci sme boli všetci. Dokonca bola tu aj jedna naša klientka, ktorá pri tom bola a pomáhala nám tohto psíčka hľadať. Psík bol však poriadne zlaknutý. No a počas toho, ako sme ho hľadali, tak sa vrátil do nášho areálu naspäť, kde je spoločná cesta do ďalšej firmy. A touto spoločnou cestou sa musel dostať z areálu vonku, kde prešiel na benzínovú pumpu, kde ho videli, a odtiaľ pokračoval po ceste 1. triedy. Pepsi ho začal tým, že nás kontaktovala rodina, že majú doma reaktívneho, bojazlivého a nesociálneho psa, ktorý trpí separačnou úzkosťou. Kontaktovali nás rodičia majiteľky s tým, že tohto psíka majú v opatere a ich dcéra je momentálne v Nemecku, kde žije a pracuje. Telefonicky sme si ujasnili, o aký prípad sa jedná, a navrhli sme rodine možné riešenie. Objednávanie k nám do našej školy prebieha cez rezervačný systém, kde si klient vyplní svoje údaje, vyplní údaje o psovi, vyplní požiadavky na prevýchovu. Čiže tento psík bol u nás na prevýchove, nebol u nás na hotelovom pobyte, čo je dosť veľký rozdiel. V dohodnutý deň rodina prišla, psíka doviezli, psík len vystúpil z auta, bol vystresovaný. No a ja hneď, aby som si teda odskúšal ešte ďalej jeho reakcia, jeho správanie, tak som psíka umiestnil do tohto výbehu malého, ktorý tu máme pod dohľadom. Momentálne v ňom leží psík Buddy, ktorý dnes ide domov z výcviku. Ako vidíte, Buddy tam leží pokojne, kľudne, odpočíva, čaká, kedy pôjde vonku na prechádzku alebo sa s ním bude trénovať. Je úplne v pohode. Takže Pepsiho sme umiestnili do tohto výbehu a my s rodinou sme sedeli v týchto miestach. Čo je vzdialenosť asi 5 metrov. Čiže psík na nás celý čas videl, boli sme mu v dohľade a už v tomto výbehu sa správal dosť vyplašene, už len z toho, že tam bol, z toho, že nebol pri majiteľoch, už z tohto mal obrovský stres. Ako som spomínal, objednávanie psov na prevýchovu, na výcvik a na hotel do našej školy prebieha cez rezervačný systém. Tak vždy po objednaní zasielame klientovi zmluvu o výcviku. Túto zmluvu je potrebné, aby si klient preštudoval predtým, než psíka k nám
dovezie a takisto zasielame zálohovú faktúru. V tejto zmluve sa píše, že poskytovateľ prehlasuje, že výcvik bude vykonaný v rámci fyzických a psychických možností psa. Poskytovateľ prehlasuje, že sa o psa klienta bude riadne starať. Starostlivosť o psa zahŕňa jeho krmenie, hygienu, ubytovanie, nevyhnutnú veterinu. Nedopustí, aby bol pes vystavený úmyselnému psychickému alebo fyzickému týraniu. V prípade straty, odcudzenia psa, ochorenia či jeho neúmyselného zranenia nenesie zodpovednosť za túto skutočnosť. Čiže poskytovateľ služby, psia škola, nenesie zodpovednosť za odcudzenie, ochorenie, neúmyselné zranenie a tak ďalej. Táto klauzula je uvedená v zmluve pretože k nám chodia najmä problémové psy. Chodia k nám agresívne psy, bojazlivé psy, psy so separačkou a s rôznymi inými problémami, ktoré si len dokážete predstaviť. Tieto psy s nami nekomunikujú. Oni sa nás všetky spočiatku boja, pretože sú v novom prostredí s novými ľuďmi. Oni z toho majú panický strach. Tento strach sa rokmi v nich hromadí a potom príde deň, kedy sa toho majitelia rozhodnú riešiť. Avšak nám sa dostáva do rúk len pes, ktorého nepoznáme, ktorého vidíme prvýkrát v živote. A takýto psík môže vymyslieť hocičo, keď sa mu k tomu naskytne i čo najmenší priestor. 6-ročný pes, ktorý 6 rokov žije v strachu, má nepredvídateľné reakcie. Keďže prepadá do paniky už len z toho, že je vo výbehu bez svojich majiteľov, ktorí sedia 4 metre od neho, to už o niečom svedčí. Boli tu rôzne prípady. Nedávno sme zdieľali 3-ročného huskyho, ktorý bol u nás na hotel, nebol u nás na prevýchovu, ale dohrízený som bol ja, dohrízený bol Kristián. Dievčatá, brigádničky ho odmietli venčiť, pretože povedali, že oni sa ho boja, že oni keď prídu ku kotercu, tak on hryzie do mreže. Ďalej tu bola malá Molly, od ktorej sme boli dohrízení všetci. Tomuto psíkovi sme s tým strachom dokázali pomôcť. Stálo nás to zase pár kusancov, obrovskú dávku trpezlivosti a toto sme takisto chceli venovať aj Pepsimu a pomôcť mu s jeho strachom, s jeho úzkosťou, aby ten jeho život bol plnohodnotnejší, pokojnejší, aby majiteľku nešli vysťahovať z bytu, pretože keď nie je doma, tak Pepsi buď šteká, alebo mrnčí. To isté robí v aute, počas jazdy, je nepokojný a je neurotický. Pri preberaní Pepsiho do prevýchovy od majiteľov mi majiteľka, respektíve matka majiteľky oznámila, že Pepsi je kardiologický pacient, že má zväčšené srdce. Je to takisto zo strany majiteľa povinnosť nám to oznámiť, pretože taktiež sa to uvádza v zmluve, kde klient nemôže zatajiť tieto skutočnosti. A keď som sa teda majiteľov opýtal, že či napriek tomu, že je kardiologický pacient, ho vystavia takémuto stresu, že on pôjde do nového prostredia s novými ľuďmi, tak povedali, že áno, že chcú to skúsiť, pretože vyskúšali už na ňom napríklad protištekací obojok v tých prípadoch, keď ostával sám doma, kedy štekal, zavíjal. Pepsi sa uvoľnil z vodítka niekde v týchto miestach. Ako vidíte, za mňou je oplotený náš areál. Vo výbehu sú potravové dosky a po návrate z vychádzky, z krátkej vychádzky, keď sme sa vracali do areálu, tak niekde v týchto miestach
sa uvoľnil, pretože zase prepadol panike a stresu, začal sa mätať na vodítku, no a jak bol voľný, tak bežal smerom dozadu, smerom k úskladom. Je tam síce brána, je tam plot, ale brána bola otvorená, čiže Pepsi sa tam niekde ukryl. Okamžite sme ho tam išli všetci hľadať. No a kým sme ho hľadali, tak Pepsi musel zase vyklznúť naspäť vonku cez areál von. Dostal sa cez most, cez rieku na druhú stranu, kde bol na benzínovej pumpe, tam ho videli a bežal smerom na hlavnú cestu. Nič viac sme v tejto situácii žiaľ urobiť nemohli. Pepsi mal na sebe obojok, ktorý mu dali majitelia. Bežne ho používali. Takisto sme tento obojok, ktorý na sebe mal, používali my niekoľko dní. Vodítka sa pravidelne menia. Chodia k nám plaché psi, ktorým pravidelne musíme robiť nové stopovačky, pretože všetko rozhryzú. Tak momentálne ako Kira s Brutusom, každý deň im dávame nové lano, pretože oni to v noci rozhryzú. Musíme ich ráno odchytiť na sľučku, vymeniť stopovačku a takto s nimi pracovať. Veľmi nás táto situácia mrzí a sme z toho šokovaní tak, ako sú z toho šokovaní majitelia. Myslíme si, že sme urobili maximum, čo je v našich silách a žiaľ, tejto situácii sme nedokázali zabrániť. Majiteľka psa, ktorá momentálne žije v Nemecku, mi hovorila, že sa to jednoducho mohlo stať každému. Mohlo sa to stať hocikomu z ich rodiny alebo priateľom, známym, že ten psík sa uvoľní a niekam ujde a behne niekde pod kolesa, takže nechcela to rozmazávať vlastne ani po internete. Je to slečna, ktorá pracuje s koňmi, čiže psychike zvierat rozumie. Telefonovali sme spolu asi 2 hodiny. Obidvaja sme sa dorevali, pretože aj mne, ako majiteľovi tejto školy, to bolo strašne ľúto. Prešli sme si s majiteľkou celý proces prevýchovy, vlastne ako to celé začína, ako sa pes zbavuje strachu, ako s ním pracujeme, že na začiatku je to len bezkontaktná práca cez vodítka, kde psíkov berieme na prechádzky, aby si na nás zvykli. Na tie prechádzky je nevyhnutné chodiť. Prevýchova psa sa nedá robiť na zelenej lúke a v uzavretom areáli. Ďalšia podmienka k prevýchove plachého psa je taká, že s týmto psom musí pracovať viacero trénerov. Nemôže s ním pracovať jeden tréner, pretože na tohto si pes zvykne a ďalej už nemá možnosť sa socializovať. Čiže prešli sme si všetky fázy od počiatku, od toho, ako pes najskôr zo strachu útočí, ako zo strachu pred vami uteká vo výbehu, ako postupne prestáva vlastne po vás hrísť, po vás chvátať, kusať. Neskôr dojde k tomu, že v tom výbehu prestane pred vami utekať, ale sadne si do rohu, pretože vie, že aj tak bude odchytený, takže sadne si do rohu, nechá sa zapnúť a postupne, ako sa pes uvoľňuje, začíname ho krmiť z ruky, začíname s ním pracovať. K samotnému výcviku dochádza vlastne až po prevýchove, čiže pes sa musí najskôr zbaviť strachu, vyčistiť si hlavu, otvoriť si myseľ, nemať prehnané reakcie a potom môžeme psa začať učiť povely, pretože keď sa pes bojí a je v panike, tak sami dobre viete, že nie je schopný vnímať ani vás a to zviera proste chce len niekam uniknúť a niekam sa schovať. Touto cestou sa v mene celého týmu psej školy majiteľom ešte raz hlboko ospravedlňujem a my budeme dúfať a urobíme všetko preto, aby sa takéto nepríjemné udalosti už neopakovali a veríme, že toto bol posledný prípad, ktorý sa u nás stal. Záverom by som chcel podotknúť, že najväčší problém
sú jednak psi samotné, pretože geneticky alebo skúsenosťami majú v sebe zakorenené veci, ako sú strach, reaktivita, agresivita. A ďalší problém je ten, že ľudia častokrát neodhadnú svoje možnosti a svoje schopnosti a nevedia takýmto psom pomôcť. My sme zariadenie, ktoré vie riešiť veľa problémov so psami, ale ak necháte rok, 2 roky, 3 roky, aby problémové chovanie u psa narastalo, tak toto všetko sa len prehlbuje a psi upadajú do väčšej a väčšej depresie. Preto by si ľudia v prvom rade mali kupovať papierové psy z overených chovov, ale už aj tam čistota chovu nie je zaručená. Šteniatka na bazoši po 50, po 100 eur, po 200 eur sú v podstate len prekvapenie. A to isté sa týka útulkových psov. Samozrejme v tých útulkoch sa nachádzajú relatívne normálne psy, ale sú tam aj psy ako Yorkshireka Abby, ktorú sme postovali nedávno z Bratislavy, kde majiteľke povedali v útulku, že je to kľudný, normálny psík a tento pes absolútne nevie chodiť po ulici, pretože sa všetkého bojí. Je to ten istý prípad, čo Pepsi. A keby sa nám pri práci v Petržalke otrhla z vodítka alebo uvoľnila, tak nás čaká presne to isté, čo s Pepsim. Hodinu dozadu mi volal môj kamarát, nech mu dám číslo na veterínu, že v susede vypadol z balkóna pes. Môj dedo z nevedomosti kedysi prekrmil nášho prvého psa, ktorý bol úplne zdravý, sociálny, perfektný pes. V 5 rokoch nám uhynul, spravila sa mu zácpa v čreve. Tie zvyšky kosti, ktoré tam boli, hnili, potom tá hniloba sa dostala do celého tela a nedokázali sme mu pomôcť. Stávajú sa so psami rôzne nepríjemné situácie a je to preto, že je to živý organizmus, cítiaci a rozmýšľajúci, avšak zviera koná najmä pudovo a keď jeho hlava nie je čistá, jeho psychika nie je otvorená, nedokáže sa sústrediť, keď prídete do cudzieho prostredia, absolútne vás nevníma, tak takéto zviera potom koná len pudovo a skratovo. A bohužiaľ to dopadne tak nešťastne, ako to dopadlo s Pepsim. Fenčenie psov je zabezpečované najmä v týchto veľkých výbehoch. Ja mám 1,86 m, čiže tu niekde je 1,86 m. Sú to 2-metrové ploty, hore sú bavolety. Keď sa pes vyšplhá po stene, tak narazí tu. Možno by som len uviedol taký príklad. U nás máme adoptovaného stredoaziata. Je to pes, ktorý váži 73 kg. A keď sme postavili tieto výbehy, tak sme ho to zavreli na testovanie. A netrvalo ani 5 minút. A pes bol vonku pri nás. Čiže nemá problém prekonať takýto plot, preto sme namontovali bavolety, aby psi, ktoré k nám chodia na hotel, aj na prevýchovu, boli v bezpečí. Hotelové psi sa venčia najmä v uzavretom areáli, čiže aj keď ich vyberáme z voliery, vonku je stále v uzavretom areáli, nemá kam uniknúť. Všade na dverách sú tabulky, zatvárajte dvere. Všetci to robia, všetky dvere sa zamykajú, výbehy sa zamykajú, keď sú tam psi. Avšak psi, ktoré počas hotela majú zaplatené výcvikové prechádzky, pretože majitelia s nimi majú nejaký problém a nevedia ich zvládať, alebo psi, ktoré sú u nás na výcvik a na prevýchovu, tak musia chodiť vonku. Tie problémy majú ľudia v reálnom živote, nemajú ich na zelenej lúke, majú ich bežne každý deň na ulici. A aby sme my toto mohli odstrániť,
a pracovať s psami, tak jednoducho ich musíme brávať mimo areál, tak ako Pepsiho. No a bohužiaľ vypovedalo vodítko alebo vypovedalo očko na obojku. Nečakáte to, nerátate s tým. Proste pár dní, 5 dní sa nič nedialo. Zrazu sa pes uvoľnil a katastrofa bola na svete. Takže ešte raz, veľmi nás to mrzí, ale vždy sa snažíme robiť maximum, používať kvalitné výcvikové obojky. Chceme psy trénovať férovo a bezpečne a preto sa im snažíme dať maximum, aj čo sa týka toho pobytu, aj čo sa týka všetkých iných vecí.